V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými.
Všetkých vás čo najsrdečnejšie vítam na dnešnej slávnosti k úcte k patronke nášho mariánskeho farského kostola na nebo vzatej Panny Márie. Všetkých vás vítam, milovaní farníci, drahí bratia a sestry, drahí ministranti, milí chlapci a dievčatá, drahí mladí priatelia. Osobitne na tejto slávnostnej bohoslužbe vítam aj predstaviteľov mesta na čele s pani primátorkou, s ostatnými aj poslancami mestského zastupiteľstva, či so zamestnancami alebo vedúcimi jednotlivých odborov, ktoré mesto zabezpečuje. Vítam takisto prednostnú okresného úradu, riaditeľa Krajského pamiatkového úradu v Nitre, ako aj starostu z Bánova, aj svojich drahých, blízkych, ale aj vzácnych hostí, ktorí prijali naše pozvanie. Zvlášť, nakoľko tento prenos je aj v priamom prenose televízie Centrál a vysielaný je prostredníctvom sociálnych sietí, chcem čo najsrdečnejšie pozdraviť aj všetkých divákov, či už na Slovensku, v zahraničí, kdekoľvek nás pozeráte. To, čo chcem však povedať na úvod, je záležitosť, že nechcem vytvárať nejaké skupiny alebo nejakých ľudí rozdeľovať podľa pôvodu, postavenia, veku či farby pleti. Boží chrám je miesto, ktoré musí byť pre každého. Boží chrám, aj náš farský kostol, musí byť miestom, kde každý sa cíti príjemne a kde vstupujeme ako do domu matky. Preto s rovnakou láskou a pastoračnou starostlivosťou vítam a pozdravujem každého jedného z vás. A toto je aj úmysel tejto svätej omše, ktorú obetujem za naše mesto Topolčany a za všetkých jej obyvateľov. Nech na ňom spočíva ochrana na nebo vzatej a Božie požehnanie. Vstúpme teda aj my svojou vlastnou lútosťou do tejto slávnostnej bohoslužby, aby sme s čistým, radostným, ale i hodovým srdcom slávili sväté tajomstva. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného.
Gloria in excelsis Deo. Modlime sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si vzal nepoškvrnú Pannu Máriu, matku Tvojho Syna, s telom i dušou do nebeskej slávy. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme vždy smerovali k nebu a mohli mať s ňou účasť na večnej blaženosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým,
po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. V nebi sa otvoril Boží chrám a v chráme bolo vidieť archu jeho zmluvy. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak mal 7 hlav a 10 rohov a na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol 1/3 nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zhotol jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena potom utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto. A počul som mohutný hlas volať v nebi. Teraz nastala spása, moc a kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Dcery kráľovské sú medzi tvojimi vyvolenými. Po tvojej pravici stojí kráľovná ozdobená zlatom z Ofíru. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čuj, dcera, pozoruj, naklon svoj sluch, zabudni na svoj ľud a na dom svojho otca. Sám král zatúžil za tvojou krásou, on je tvoj pán, vzdaj mu poklonu. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. V pestrom rúchu ju vedú ku kráľovi, za ňou ti privádzajú panny jej družice. Sprevádza ich jasod radostný, tak vstupujú do kráľovského paláca. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, Kristus vstal z mŕtvych, prvotina zosnulých. Lebo ako je skrze človeka smrť, tak je skrze človeka aj z mŕtvych vstanie. Veď ako všetci umierajú v Adamovi, tak zasa všetci ožijú v Kristovi. Ale každý v poradí, akému patrí. Prvotinou je Kristus, potom pri jeho príchode tí, čo patria Kristovi. A potom bude koniec, keď odovzdá Bohu
a Otcovi kráľovstvo, keď zruší každé kniežatstvo, každú mocnosť a silu. Lebo on musí kráľovať, kým mu nepoloží všetkých nepriateľov pod nohy. Ako posledný nepriateľ bude zničená smrť, lebo mu všetko položil pod nohy. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Mária bola vzatá do neba, plesajú zástupy anielov. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Márin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo Pánovo.
veľa dôstojní oltárni spolubratia, ctihodné reholené sestričky, všetci drahí a milí tu prítomní v Božom chráme i okolo neho, ale aj všetci tí, ktorí nás či už počúvajú alebo pozerajú, všetkých vás čo najsrdečnejšie pozdravujem. Spoločne oslavujeme dnešný sviatok Nanebovzatia našej nebeskej Matky. Veľakrát aj my sme či už v letných, jesenných, jarných či zimných mesiacoch možno sa zahľadeli na oblohu, na nebesia. Možno či už cez deň sme pozerali na blásu oblohu, alebo v noci sme obdivovali jas mesiaca či trblietanie jednotlivých hviezd. Ale veľakrát sme chceli akoby týmto pohľadom preniknúť až za oponu nebies. Chceli sme akoby aj nahliadnúť, čo za tými nebesami je, čo sa tam nachádza, akým spôsobom aj my by sme mohli obohatiť si takto svoje poznanie. Dnes, keď oslavujeme Pannu Máriu Nanebovzatú, oči našej viery, náš duchovný pohľad prenikol tieto nebesia. Zrazu pozeráme na tú, ktorá vyšla z ľudského pokolenia, ktorá je tým najkrajším kvetom. Pozeráme sa na Máriu z Nazareta ako na tú, ktorá nielen sa stala matkou Božieho Syna, ale prostredníctvom aj jeho darovania sa stala aj našou nebeskou matkou. A preto celkom prirodzene prichádzame či už do tohto Božieho chrámu, alebo spoločne oslavujeme aj tento mariánsky sviatok Márínho Nanebovzatia, ktorý ešte bude mať aj svoje dozvuky o týždeň, keď Máriu si budeme pripomínať a oslavovať ako kráľovnú. Mária Nanebovzatá, tá, ktorá je kráľovnou nielen anielov, patriarchov, apoštolov, kráľovnou rodín, posvätného ruženca, ale celkom prirodzene, ktorá je aj kráľovnou našej farnosti i našich srdc. Preto prichádzame ako veriaci ľudia, ako jej milované deti do tejto mariánskej svätyne, aby sme tu ju oslávili. Pripomenuli si toto jej oslávenie, ktoré jej udelil trojjediný Boh. Ak by sme sa ale sami chceli zamyslieť nad tým, akým spôsobom aj Mária prišla k tomuto oceneniu. Ako hovorí svätý Augustín, je to predovšetkým nie len s tým, že sa stala matkou Božieho Syna, ale ešte predtým Mária prijala Krista prostredníctvom svojej viery. Mária sa teda ukazuje ako tá, ktorá nebesia preniesla do pozemských situácií a reálií. Ukazuje sa nám ako tá, ktorá je oddaná, verná, ktorá je veriaca, milujúca, ako tá, ktorá sa nezlomí ani pri ťažkých životných situáciách, ktoré vidí vo svojom živote či v živote svojho syna. Ako to možno aj veľmi zaujímavo vyjadril Albino Luciani, neskorší pápež Ján Pavol I, keď hovorí Mária. Mária je tá, ktorá nám ukazuje tú realitu života. Oslavujeme ju ako kráľovnú, vzývame ju ako kráľovnú anielov, patriarchov, prorokov, ale ako hovorí Albino Luciani, ale Mária
Je aj kráľov kuchynských riadov, tanierov, kráľovnou metly, kráľovnou bežného života a bežných situácií, keď sa musela postarať o tých svojich najbližších. Vidíme teda v Márii, a to je pre nás aj inšpirujúce, a to nás priťahuje, že ona je skromná služobnica, ktorá velebí Pána, ako sme počuli v dnešnom evanjeliu. Ale je aj tá, ktorá nám ukazuje, že nebesia, než by sme sa tam dostali, treba tieto hodnoty nebies preniesť do nášho reálneho života, do našich situácií, do našich rodín, mesta, našej krajiny, do prostredia, v ktorom žijeme, pracujeme a nachádzame sa. Jedine potom môžeme zakúsiť to blaho, pokoja a milovnosť, ale aj príjemnosť prostredia, v ktorom sa odvíja náš vlastný život. Stretávame sa, milí priatelia, tu v Božom chráme, ktorý dnes má svoj duplovaný sviatok. Oslavujeme totiž Máriino nanebovzatie. Je to krásne, že sviatok Máriinho nanebovzatia pripadá tohto roku presne na nedeľu. Ale slávime aj výročie posviacky tohto chrámu. V mnohých publikáciách, kde som pozeral, sa uvádza, kto tento chrám posvetil. Ba dokonca sa uvádza aj rok, kedy tento chrám bol posvetený. Ale nikdy sme nenašli, aj keď sme pripravovali aj podklady pre duchovné spojenie tohto mariánskeho chrámu s pápežskou bazilikou Santa Maria Maggiore v Ríme, v ktorý deň a v ktorý mesiac bol tento náš chrám posvetený. Nevedeli sme, kedy sláviť výročie posviacky tohto chrámu. Ale pred nejakým časom pri prácach v archíve zrazu som objavil malú plechovú skrinku. Opatrne som ju otvoril a v nej boli uložené relikvie, zaprášené. Ale povedľa nich bol aj zrolovaný maličký papierik. Prirodzene, ako to poznáte, nedalo mi to. A tak som papierik vybral, opatrne rozbalil a zrazu to, čo sa predo mnou ukázalo, bol latinský text. Aspoň tak nejako som sa snažil prečítať, čo tento latinský text nám chce povedať. A to, čo upútalo moju pozornosť, bol hneď začiatok tohto rukopisu, rukou písaného, kde boli rímskymi číslicami napísaný rok 1802. To ešte viacej upútalo moju pozornosť, pretože som si povedal, ale veď to je rok posviacky nášho chrámu. A tak som oveľa pozornejšie čítal aj latinský text tohto rukopisu a nakoniec som zistil, že držím v rukách dokument, ktorý hovorí o posviacke nášho farského chrámu, v ktorom sa teraz nachádzame. Spolu so svojou sesternicou som si dal spraviť aj slovenský preklad. A tak mi dovolte vám ho prečítať. Je to text posviacky, listina, ktorá nám dokumentovala a dokumentuje, čo na tomto mieste sa presne pred 219 rokmi odohrávalo. A ten text posviacky tohto nášho chrámu v slovenskom preklade znie: V roku 1802, dňa 15. v mesiaci august, ja, Jozef Wild, biskup Belehradsko-Smederevskej diecézy, riadne kanonicky som posvetil tento kostol a oltár k
k úcte preblahoslavenej Panne Márii na nebo vzatej. A relikvie svätých mučeníkov Faustína a Simplicia sú uložené v oltári. A jednotlivým v Krista veriacím dnes po 1 rok a v deň výročia posviacky počas 40 dní som povolil navštevovať chrám pre získanie skutočných odpustkov, a to vo forme zaužívanej cirkvou. Vlastnoručne podpísaný biskup Jozef Wild. Tento text pre nás tak vzácny nám hovorí, že 15. august je nie len sviatkom, kedy oslavujeme na nebo vzatie Panny Márie, ale je aj dňom výročia posviacky tohto chrámu. Aj preto v dnešný deň i pri tejto bohoslúžbe na stenách pri konsekračných krížoch horia sviece. Aby dokladovali tú prekrásnu a nádhernú slávnosť, ktorá sa tu odohrala pred 219 rokmi. Kedy aj naši predkovia nám odovzdali novovybudovaný tento mariánsky chrám. Chrám, o ktorom, tak ako som to povedal v úvode svätej omše, sa musí každý cítiť príjemne. Musí to byť miestom jeho modlitieb, stretnutia s Bohom. Musí do neho prichádzať, ako sa prichádza do domu matky, kde pocíti otvorenú náruč Božieho milosrdenstva, kde pocíti oázu pokoja a posvetna, a kde, či už je to sviatočný alebo všedný deň, človek môže vstúpiť, aby tu svojím pohľadom viery, pohľadom srdca dokázal sa pozrieť na svoj vlastný život, na to, čo sa v ňom odohráva. Aby tu prosil o odpustenie svojich previnení, vyprosoval si požehnanie, ďakoval za dobrodenia. Je to miesto, ktoré sa nachádza v strede nášho hlavného topolčianskeho námestia. A je to chrám, ktorý je takto srdcom aj tohto námestia a je srdcom aj nášho farského života. Veľmi sa ceníme a ďakujem našim predkom i všetkým, ktorí v predchádzajúcich generáciách i v súčasnosti sa o tento chrám starajú, ktorí ho zdobia, upratujú, zabezpečujú jeho chod. Je to miesto, kde zaznievajú spevy, organová hudba, kde sa slávi, a to je jeho centrom, Eucharistia. Je to miesto, ktoré je súčasťou nášho života, ktoré sa nám stalo vzácnym a cenným. A je to chrám, ktorý musí byť zreničkou nášho oka, aby sme sa oň so všetkou starostlivosťou a so všetkým úsilím aj pre budúcnosť starali. Pretože je to chrám, do ktorého keď vstúpite, privítá vás aj náručie nebeskej matky. Tej, ktorá aj na nebo vzatím sa stala našou matkou a ktorá aj nás chce pohľadiť, potešiť, orodovať za nás. Je to miesto, kde sa odohrávajú mnohé chvíle nášho života. Dôležité rozhodnutia, ktoré uskutočňujeme a kde pred Pánom konzultujeme. A kde Máriu prosíme o jej pomoc. Preto aj my prichádzame na toto miesto. Nie len dnes, ale mnohokrát aj inokedy. Pretože je nám blízke. Je blízke nášmu srdcu, prežívaniu našej viery, je blízke nášmu mestu i celému tomuto okoliu, čo dokumentuje aj Mariánska púť, na ktorej mnohí, aj ľudia z okolia, či blízkeho alebo ďalekého, prichádzajú. Newyorský kardinál Timothy Dolan v jednej zo svojej kníh, ktorej dá názov Kňazi 3. tisícročia, opisuje svoju púť, ktorú vykonal si do mexickej Guadalupe.
do najväčšieho mariánskeho pútnického miesta. A ako píše, keď tam cestoval, čítal si aj históriu tohto mariánskeho pútnického miesta, kde sa indiánovi Juan Diegovi zjavila Panna Mária. A Panna Mária je tam znázornená na tilme, na plášti, kde akoby tak farbami zapustený obraz samotnej nebeskej matky. Ale to, čo oslovilo aj tohto newyorského kardinála, bolo, že aj pod mikroskopickým skúmaním sa zistilo, že v zreničke Márínho oka sa zrazu nachádza postava. A keď zrazu skúmali túto postavu, zistili, že je to postava Juan Diega. A je to akoby tak tá situácia, kedy aj ona sa mu zjavuje a kedy mu dáva zázračnú tilmu, svoj obraz, aby potom na tom mieste zrazu stala jedna z najväčších a najnavštevovanejších mariánskych svätyní. Newyorský kardinál Timothy Dolan hovorí, že aj on s takouto mariánskou úctou a zbožnosťou vstúpil do tohto chrámu. Predstúpil pred tento milostivý obraz, modlil sa a potom tak z boku pozeral sa tak na obraz, ako aj na ľudí, ktorí prichádzajú k tomuto obrazu. Ako spomína v tejto svojej publikácii, hovorí, práve sa konala púť a prichádzali mnohí, desiatky, stovky veriacich ľudí. Mladí i starí, zdraví i chorí. Tí, ktorí prichádzali s veľkou zbožnosťou, mali zopnuté ruky, i tí, ktorí ich mali povedla svojho tela. Prichádzali a všetci úpenlivo hľadeli do Máriiných očí. A vtedy, ako spomína Timothy Dolan, hovorí, ale vtedy som si uvedomil, že odraz každého tohto človeka, ktorý prichádza, je v Máriinom oku. Je v zreničke jej oka. Tam zrazu každý sa objaví. Tam zrazu každý, ktorý prichádza, má istotu, že Mária na neho matersky a láskoplne pohliadne. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, každý jeden z vás je v zreničke Máriinho oka. Je v zreničke oka vašej nebeskej matky. Každý z nás sa tam nachádza ako milované jej dieťa. Ako milovaný syn či milovaná dcéra. Preto aj my s dôverou i v tento dnešný sviatočný pre nás deň prichádzame do tohto chrámu, ktorý slávi svoju patrónku i svoje posvetenie, aby sme pohľadom svojej viery, svojim duchovným pohľadom prenikli aj náš oltárny obraz. Prenikli nebesia a zahľadeli sa na tú, ktorá otvára svoje náručie svojou láskou a svojim ordovaním. Pretože je to vaša nebeská matka. Tá, ktorá vás vždy milovala a aj vždy milovať bude. Amen. Pán Boh slíš. Credo in unum Deu. Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježíša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný,
vstúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Milovaní farníci, drahí bratia a sestry, milí priatelia, drahí diváci, dnes sa celá cirkev raduje zo vznešenej oslavy Božej Matky. Aj my s radosťou vyznávame, že Bohorodička Panna Mária bola vzatá do neba. Preto sa modlíme. Nebeský Otče, prosíme ťa za putujúcu cirkev, aby s vierou očakávala stretnutie s oslávenou Bohorodičkou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za všetkých ľudí, aby v Márii spoznali svoju duchovnú matku a kráľovnu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za všetkých kresťanov, aby sa pomocou úcty k Bohorodičke zjednotili v Kristovej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za všetkých, čo sa starajú o zdravie človeka, aby s úctou ošetrovali telá, ktoré sú určené na vzkriesenie a oslávenie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa aj za seba samých, aby sme často prijímali chlieb z neba, posvetený záloh nášho vzkriesenia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa aj za naše mesto Topolčany, za všetkých jeho obyvateľov i vedenie, aby sme spoločne pracovali na rozvoji, blahu a požehnanie tohto nášho nám drahého mesta. Bože, vyslíš naše prosby, ktoré ti dnes predkladáme s ešte väčšou dôverou, lebo sa radujeme, že si pri na nebo vzatí Panny Márie povýšil aj našu ľudskú prirodzenosť do nebeskej slávy skrze Krista nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Všemohúci Bože, nech vstúpa k Tebe naša modlitba, naša obeta a na príhovor Panny Márie, ktorú si vzal do neba, zapál naše srdcia ohňom lásky, aby sme vždy túžili po Tebe, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pána s vami. I s duchom Hore srdcia. máme Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásotnostné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo dnešného dňa vzal si do neba Matku svojho Syna, ktorá je prvotinou a obrazom oslávenej cirkvi a príčinou pevnej nádeje a potechy Božieho ľudu na jeho pozemskej púti. Bolo správne, že si ju chránil od porúšenia v hrobe, lebo z nej podivuhodným spôsobom vzal si telo a narodil sa tvoj syn, pôvodca života. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radosne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Oče, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskou posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje z mŕtvych vstanie vyznávame, kým nepríde sláva.
Preto, Oče, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmŕtvystania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Floriánom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ústavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojím.
Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Buď Ty pozdravený.
Ty pozdravený, Ty strom života, nekvitne nevinnosť, svätá čistota. Vítaj, Ježiš, Ty syn Márii, Boh pravdivý, svätej hostii.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, s radosťou sme prijali spásonosnú sviatosť. Prosíme ťa, dopraj nám, aby sme na orodovanie Panny Márie, ktorú si vzal do neba, dosiahli raz slávne vzkriesenie skrze Krista nášho Pána. Vypočujte si, drahí bratia a sestry, milovaní farníci, ešte farské oznamy. My tu v Topolčanoch z príležitosti aj dnešného sviatku slávnosti na nebovzatia Panny Márie a zároveň aj výročia posviacky tohto nášho farského kostola slávime hody. Aj samotná listina posviacky je pre nás tým písomným dokladom, ktorý nám dáva najavo, prečo aj tieto hody v tomto čase uprostred augusta slávime. Zároveň sme si dovolili aj spraviť fotokópie tak originálu dekretu o posviacke aj slovenského prekladu, ktorý sme zverejnili na našej farskej webovej stránke. Čo sa týka liturgického týždňa, v nastávajúcom týždni, tak budeme si pripomínať a sláviť v stredu svätej Heleny Kráľovnej, v piatok svätého Bernarda, opáta a učiteľa cirkvi, v sobotu svätého Pia X. pápeža a budúca nedeľa je 21. cezročnou nedeľou. Dovolíme si vás informovať, že zo strany našej farnosti pripravujeme všetko potrebné k slávnosti birmovania, ktorú máme mať v našej farnosti do poludnia dňa 1. septembra tohoto roku 2021. V prípade priaznivého počasia svätá omša bude pri Lurdskej jaskyni za farským kostolom, tak ako to býva v nedeľu na púti. V prípade nepriaznivého počasia to bude tu v kostole, avšak tie priestory majú svoju určitú kapacitu a tak svätá omša v kostole by bola len s obmedzením vstupu do kostola, a to pre 150 birmovancov a ich 150 birmovných rodičov. Ak ostane ešte voľné miesto, poskytneme ho ostatným, ale veľa toho voľného miesta by nebolo, preto aj svätá omša vonku za našim farským kostolom by bola asi tou najvhodnejšou aj záležitosťou, ako sa to môže uskutočniť. Celá slávnosť by mala byť takisto vysielaná v priamom prenose, preto ju poskytneme všetkým tým, aj vašim blízkym a blízkym birmovancov, ktorí budú chcieť byť aj takto duchovne prostredníctvom priamého prenosu s nami spojení. Deň predtým, čiže 31. augusta, v popoludňajších hodinách budú mať birmovanci spovedanie aj so svojimi blízkymi a zároveň birmovanci aj nácvik slávnosti. S rodičným birmovancov sa plánujeme pre organizačné usmernenia stretnúť tu v kostole, a to v sobotu 28. augusta v dopoludnejších hodinách. A toto stretnutie bude dobrovoľné, ak by sa im nedalo prísť, tak môže prísť aj nejaký ich zástupca. Máme nádej a dúfame, že sa nám to už na tento termín podarí úspešne uskutočniť. Modlíme sa za to spoločne, aby sme to dokázali aj zrealizovať. Nie je to tak už ďaleko, za 2,5 týždňa by sme mali mať tu na túto slávnosť. Naša farnosť Topolčany organizuje autobusovú púť do Šaštína na svätú omšu s pápežom Františkom, a to na slávnosť Sedembolestnej Panny Márie, patrónky Slovenska, dňa 15. septembra 2021. Autobus bude odchádzať v skorých ranných hodinách z Topolčian cez Nemčice do Šaštína a účastnícky poplatok je 8 eur. Záujemci sa môžu prihlasovať do konca augusta v zákristii kostola, avšak podľa zverejnených inštrukcií a vládnych nariadení, ktorým aj my sa musíme podriadiť, každý účastník musí byť plne zaočkovaný a musí sa na omšu do Šaštína aj zaregistrovať, a to na stránke návštevapápeža.sk. Odtiaľ by mali poslať aj osobný registračný QR kód, ktorý bude slúžiť ako vstupenka do určeného sektora. Kto by potreboval pomoc s dôverou, môžete prísť v úradných hodinách do našej kancelárie Farského úradu, kde vám s registráciou pomôžeme, a keďže aj samotné to zaregistrovanie bolo len v predchádzajúcich dňoch zverejnené, ešte ani sami dostatočne detailne nevieme,
akým spôsobom sa dá zaregistrovať celý autobus. Preto možno aj v tomto ešte budeme aj v nastávajúcich dňoch aj snažiť sa získať aj bližšie informácie. V týždni bolo darované na kvety kostol a na renováciu kaplnky 2x20, 3x50, 100 eur a 1000 eur. A prostredníctvom farského účtu bolo na kostol darované 50 a 100 eur. Súčasne ideme z našich vlastných farských financií uhradiť už vystavenú faktúru za podstatnú časť murárskych a renovačných prác na kaplnke v sume 40 550 eur. Z príležitosti našich dnešných topolčianskych hodov ďakujeme všetkým zainteresovaným za ich prípravu a dôstojný priebeh. Ďakujem za výzdobu, organistom a chrámovému spevokovu za krásne spevy a hru na organe. Naozaj si ceníme, že ste prišli a že nielen túto slávnosť, ale aj v priamom prenose celkovú tú bohoslúžbu ste takto naozaj povznesli do veľmi krásneho ducha. Veľmi si to cením, a to zvlášť aj v tejto dobe, kde oceňujem aj prítomnosť každého jedného z vás. Všetkým našim darcom i dobrodincom dnešnej hodovej farskej ofery úprimne ďakujeme a vyslovujem im srdečné Pán Boh zaplať a odmeň. Chcem zaželať dobrú chuť všetkým k nedeľnému obedu, tu v Topolčanoch aj k hodovému. Tu v Topolčanoch zároveň aj ku krásnemu prežívaniu hodovej nedele, kde naozaj aj po obede či podvečer je aj dnešný deň obohatený, či už tu v meste alebo v parku športovcom, aj bohatým kultúrnym a hudobným programom, ktorý dávam takisto do pozornosti. Prekrásne Handlové Aleluja v závere aj svätého prijímania ukázalo nádheru nielen spevu a kompozície hudobnej, ale aj pre nás nech je takým podnetom, že aj túto slávnosť sme sa snažili spraviť tak, aby bola našim vlastným aleluja našej na nebo vzatej Matke Božej. Nech teda vás neustále ochraňuje, nech vás dobrotivý Boh požehnáva. Ceníme si vašu prítomnosť nie len dnes, ale aj inokedy tu v Božom chráme, vašu starostlivosť o tento chrám a naozaj aj ako farár tejto farnosti cením si každú vašu priazeň, vyjadrenú prostredníctvom modlitby, milodaru, alebo aj podpory povzbudivého slova či manuálnej pomoci. Spolu chceme vytvárať dobrú kontinuitu a spoluprácu so všetkými, ktorí sú nám otvorení a túto spoluprácu aj všetkým ponúkame. Želám vám všetkým požehnanú krásnu nedeľu. A keďže v predchádzajúcich obdobiach, zvlášť počas pandémie, sme mali viacero aj priamych prenosov, môžem sa podeliť o jednu skutočnosť. Asi tým najväčším evangelizačným prvkom týchto prenosov bolo zakývanie po svätej omši. Preto toto zakývanie chcem adresovať aj po dnešnej svätej omši tak každému jednému tu prítomnému, ako aj každému jednému divákovi. Boh vás všetkých žehnaj i naše mesto Topolčany. Pochválený buď Ježiš Kristus. Primite slávnostné požehnanie. Pán sa vami. Nech na vás zostúpi požehnanie všemohúceho Boha Otca, ktorý nás vykúpil skrze Ježiša Krista, narodeného z preblahoslavenej Panny Márie. Nech vás vždy a všade ochraňuje Panna Mária, skrze ktorú sme dostali pôvodcu života Ježiša Krista. Všetkým vám, ktorí ste sa zišli osláviť slávnosť na nebo vzatia Panny Márie, nech dobrotivý Boh udelí pravú duchovnú radosť a bohatú odmenu v nebi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Bohu mňa